koristila to žuvací tabak. No a to je zlé? Nie je to zlé, veď to asi môže byť, veď to kupuješ asi legálne. Adela, to sú plné chladničky hokejistov naozaj. Fakt? A to sa musí dávať do chladničky? Ale nielen hokejisti, športovci celkovo si myslím, pretože tá hlúpa myšlienka nás aktívnych športovo je, že ti to neškodí na plúca tak ako cigareta, uh-huh. Ale na druhej to strane má to ten nikotín, myslím si, že pre usnutie je to dala asi horšie. Daj si dva. Tak má to tu kto odmoderovať na miesto Adel? Ako ja zase nemyslím si, že tu vykazujem nejaké veľké tieto, že môžem ja to ohňať? Jedno KPR zvládnem, hey. Pohodem. No, poď do toho. A ty si mal niektoré z tomu toho už aj v ústach? Nie. Ja by som také chcela. Ja som na hore.